História akoby nedokončeného spravodlivého odstraňovania fašistov v pobaltských štátoch siaha až do obdobia, keď bol predsedom prezidia Najvyššieho sovietu Zväzu sovietskych socialistických republik Nikita Sergejevič Chruščov. Podľa niektorých historických informácií práve on do značnej miery očarený nevídanými úspechmi Sovietskeho zväzu naivne a pod vplyvom údajne nových priateľských vzťahov so západnými štátmi urobil gesto dobrej vôle a povolil prepúšťať vojnových zajacov a nacistických kolaborantov v Sovietskom zväze. Západné tajné služby tento trend veľmi podporovali. Neskôr bolo týmto fašistickým kolaborantom dokonca umožnené slúžiť v rôznych funkciách a stupňoch riadenia štátu. Pohrobkovia fašistov svoj fanatizmus propagovali v spoločnosti najmä po zrušení Varšavskej zmluvy v roku 1991. Aj po začiatkom zradcovskom vnútornom zničení Sovietskeho zväzu proti voli prevažnej väčšiny občanov a obyvateľov zväzových republik za vydatnej podpory kolektívneho západu, následne pokračujú vo svojej rusofóbii a revanšizme s novým elánom i dnes. Myslia si, že môžu pod ochranou NATO pokojne provokovať Ruskú federáciu fakľovými pochodmi a oživovaním údajných hrdinov veľkej vlasteneckej vojny. Navyše, Európa pod silným politickým vplyvom Saša drží nad takýmito prejavmi svoju slepú, nič nevidiacu politickú ochrannú ruku ako súčasť podpory prekrúcania histórie o príčinách vzniku a výsledkoch druhej svetovej vojny. V tejto súvislosti pripomínam, že akákoľvek propaganda fašizmu je zákonom zakázaná. Stále platí tiež článok 107 Charty OSN, ktorý hovorí, že ak ide o akciu proti štátu, ktorý bol počas druhej svetovej vojny nepriateľom ktoréhokoľvek signatára tejto charty, nejaké ustanovenie v tejto charte nerobí takúto akciu neplatnou a ani jej nebráni, keď ako dôsledok tejto vojny ju podnikli alebo schválili vlády, ktoré majú za takúto akciu zodpovednosť. Vyzývam na zákonné potlačenie takýchto fašistických prejavov. Viem si predstaviť mnoho vhodných opatrení, ktoré postupne nedovolia oklamaným a sfanatizovaným skupinkám opätovne vyzývať ľudstvo do agresívnej vojny proti Ruskej federácii.